Chceli preraziť v najsledovanejšej americkej televízii. Vo vašej televízii budem fenomenálna. No cenou za úspech je ich vlastná dôstojnosť. Teraz si vyhrňte šaty a ukážte mi nohy. Chcem sa ťa opýtať, či ťa Roger obťažuje. Ako to vieš? Margot Robbie. Cítim sa hnusne. Charlize Theron. Našli sme sa. A Nicole Kidman. Pripravená ísť do vojny? Pripravená. V príbehu skutočného škandálu, ktorý otriasol svetom médií. Mám právo chcieť, aby to skončilo. Šokujúce odhalenie. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.